Každé podnikanie naozaj v súčasnosti bez digitalizácie sa nemôže rozvíjať a myslím si, že práve vzdelávanie v oblasti digitalizácie to je kľúčové, čo potrebujeme zlepšiť. Máme v Bruseli zastúpenie a snažíme sa poskytovať stáže. Trochy teda okrem toho podnikateľského Erasmu, alebo ako, ak som to správne pochopil, sú na to, aby teda sa mladí ľudia už v mladom veku, možno aj predškolskom, alebo teda na začiatku základnej školy vzdelávali digitálne.